Slovenská televízia uvádza seriál Malý Einstein. Nezobletíme svet v našej superrakete. Až ku hviezdám, pridaj sa k nám. Idete, nech viac sa dozviete o svete krásnom. Čo neviete, tak prestaňme sa už hrať. Poď odratúvať. 5, 4, 3, 2, 1. Nedaj sa už toľko prehovárať. Našej super rakete, poď na výlet, preskúmať svet. Tak poď hneď, poď s nami preletieť.